Máme tu hlavných bežcov, ktorí si prebehnú našu dnešnú trať vo veľkom štýle. To znamená, že tak ako išli traktory, tak musia ísť aj naši bežci. To znamená, že cez vodu, cez blato, cez vorku, cez kopček musí byť otočka okolo tematiky. Sme prichystaní. Vy, ktorí pozeráte, to chce veľký potles pre našich bežcov. Prichystáme sa, poďme sa na kraj. Časomiera, voda je prichystaná. 3, 2, 1, ideme! A bežíme, potles, vážený potles, toto sú bežci. Platití bežci, ktorí to idú vo veľkom. A poďme, cez tú jamu, poďme. Bežíme, poďme na to, bežíme, potles, bežíme, potles. Poďme sem, cez kopček, prvý, druhý. A potles, vážený, kde je potles? Bežíme. A otočka. Dáme sa jeden cez druhého, otočka. Potles, to chce potles, poďme všetci. Pozbudzujeme svojich favoritov, ktorí prechádzajú na hlavnú cestu a stratia sa vo niekde. Ich privítať veľkým potleskom. Vlado, poďme na to, bližšie a bližšie. Áno, snaží sa do všetkých síl, hlavný bežec. Poďme. Kde je potles? Vlado, z Malej Čiernej, dodá. Takže poďme, bežíme. Prvá prekažka, druhá. Teraz poďme do jamy. Cez tú vodu. Kaluža prvá. Kaluža druhá. Kaluža tretia. A kde je potles, Vlado? Poď na to. Malá Čierna. Poďme. No poď, Vlado. Ty to dáš. Dáš trápana. No poď. Bežíme. Toto je Vlado z Malej Čiernej, ktorý sa snaží a bude prvý. Áno, to je Vlado. Druhý súťažiaci. Tak je s veľkým potleskom. Číslo 3. Veľký potles. Áno, a rovno poďme pod hadicu. Ďalší súťažiaci pokračujú. Nech sa páči. Nezdávame sa, bežíme stále. Ideme. To chce potles. Vidíte, ako sa snažia. Nevzdávame sa, stále bežíme. Tady sa prichystaná na konci tu v cieľovej rovinke. Nech sa páči. 6, 7, 8 a bežíme ďalší a ďalší. Zo všetkých síl. A ideme rovno pod hadicu. To znamená, že strieka sa sem, poďme sem. Tu máme súťažiacich, ktorí treba ostriekať, traktor potom počká. Vy ostatní, nech sa páči, potles ďalších bežcov, ktorí sem prichádzajú do cieľovej rovinky. Dobre, tam môže byť aj fotka, zašpínená, nech sa páči, jeden vedľa druhého a hadica bude potom. Veľký oddych, ďalší, ktorí prichádzajú, sa snažia vyprostiť podobne ako traktor z veľkej kaluže. Poďme, bežíme, no poďme, to chce potles. Dievča sa snaží rukami, nohami. Ale, a poď. Áno, bežíme. Dobre zablatení, s dobrým pocitom. Bude krásna blatitá fotka. Takže bežíme do cieľovej rovinky. Na konci sa všetci vystriekajú. Ďalší bežci, ktorí sa snažia. Nech sa páči, poďte. Čakáme na posledných. Nech sa páči. Chalani, bežíme. Ja vás vidím. Dostávame sa na hlavnú cestu. Ale sme dobre zaplatení. A o to šlo. Bežíme. Teraz prichádzajú na rad nábehy. Poslední bežci. Vyhodnotení bude potom. Ešte ďalší bežia. Nech sa páči. Chlapec v zelenom sa snaží medzi poslednými, ale snaží sa. Nech sa páči, poď. My čakáme, no poď. Stále bež. Nech sa páči, no poď. Zaslúži si veľký potles a bežíme. Čakáme na teba. Nemusí sa točiť. Stále poď rovno. Kubo, poď! Laber! Potrebuje podporu. Dôležité, že sa zúčastnil. Druhý kopček, posledný bežec. A ideme do blata.
až to má ten správny účinok. No poď, prvá jama. No poď, ty to dáš na pána. No poď, výborne, potlesk, snaží sa, ale on to dá, nevzdávaj sa, poď hore, poď. Všetci sa povzbudzujú, neboj sa, poďme na to, no poď. Prvá jama, ešte dve, to dáš na pána, no poď. Chalani ti pomôžu, chalani, nech sa páči, robte mu kulisu, nech sa páči, lepšie sa mu bude bežať. Takže kde je veľký potlesk? Toto je obrovská snaha. Na záver, posledný bežec, posledná jama, to dáš. My všetci veríme, že to dáš, aj keď sa budeš točiť na zadok. Či z ľavej, z pravej strany, spadneš na zem, ale ty sa postavíš a pôjdeš ďalej. To chce veľký potlesk a veľká snaha. Veľká obeta a super spolupráca, bežíme, stále, nevzdávaj sa, poď, to nevadí, že padáš. Ideme, máš tam veľkú podporu, máš tu podporu publika, publikum, kde je to potlesk, bežíme, no poď, neboj sa, poď, bež, toto je tvoja chvíľa, toto je tvoj čas, poď, stále, z plných síl, blíži sa ku cieľu. Toto je ten správny bežec, ktorý si zaslúžil od vás veľký potlesk. V rámci očistý. Jasné, máme tu časy prvých troch bežcov, prvého, druhého, tretieho, ale teraz dnes sa krásne vysprchujú a sú krásne čistí. V rámci dnešnej Traktorovice ročník 2024.